Návrh tretej zmeny rozpočtu mestskej časti Bratislava Lajmery na rok 2019 vykonaný rozpočtovým opatrením číslo 29/2019. Poprosím pani Žižku poraziť povedúť ekonomické oddelenie za úvodnú slovo. Vlastne hlavne teraz poľaviek doručených základnou školou a materskou školou, kde základná škola vlastne žiada o zmenu účelu vlastne schváleného kapitálu transferu, ktorý vlastne má pri schválení rozpočtu schválený, kde poľaviek vlastne zmeniť z nákupu profesionálneho robotu na kontajnerové stojisko v školy, keďže vlastne požadujú robot stál menej prostriedkov, ako tá vlastne pri tvorbe rozpočtu počítala škola. Takže to vlastne je taká najväčšia zmena vlastne práce školy a škôlka získala vlastne dotáciu z BSK, takže vlastne takisto vlastne tam nie je o nejaké navýšenie akože ani pri škole, ani pri škôlke, vlastne ide len o presun prostriedkov vlastne z bežných do kapitálových výdavkov. Takže vlastne ako tie vlastne akože len vlastne ako tá, že tá vlastne na, vlastne prostriedky na aktivizácie tabule, kde vlastne akože čas z BSK a vlastne akože zbytok do financí vlastne zúčetlených vlastných prostriedkov, ale vlastne potrebujú transformovať na kapitálové výdavky z bežných. To sú vlastne akože také dve hlavné teda požiadavky, ktoré vlastne boli dočené na úrad a vlastne už teda pri tomto zmenu vlastne sme potom zmenili a tá vlastne upravili položky, kde vlastne vieme teda, že bude nejaká tá nejaká plnenie vyššie, alebo teda keď čakám na vyššie príjmy, tam vlastne boli upravené položky. Ďakujem pekne, nech sa páči, otvorím diskusiu. Ak je nikto, tak uzatváram diskusiu a dám vás tomu návrhu komisie. Uznesenie číslo 91, návrh tretej zmeny rozpočtu mestskej časti Bratislava Vajnory na rok 2019, vykonaný rozpočtovým opatrením číslo 29 z roku 2019. Dnes ste zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Vajnory po prerokovaní bude hlasovať o uznesení 91 z roku 2019 v predloženom znení. Ďakujem, nech sa páči, pán poslanec, pán poslanec. Konštatujem za 6 poslancov, proti 1, menovite Matej Zeman, zdržal sa 1, pán poslanec 21. Konštatujem, že predmetné uznesenie bolo prijaté.